sa padol do rúk zbojníkov. Tí ho ozbíjali, doráňali, nechali ho polomrtvého a odišli. Náhodou šiel tou cestou istý kňaz a keď ho uvidel, obišiel ho. Takisto aj Levita, keď prišiel na to miesto a uvidel ho, išiel ďalej. No prišiel k nemu istý cestujúci Samaritan a keď ho uvidel, bolo mu ho ľúto. Pristúpil k nemu, nalial mu rany oleja vína a objazal mu ich, vyložilo na svoje dobyča, zaviezol ho do hostinca a staral sa oň. Na druhý deň vyňal 2 denáre, dal ich hostinskému a povedal: staraj sa oň, ak mi naložíš viac, ja ti to zaplatím, keď sa budem vracať. Čo myslíš, ktorý z tých 3 bol blížnym tomu, čo padol do rúk zbojníkov? On odpovedal: ten, čo mu preukázal milosrdenstvo. A Ježiš mu povedal: choď a rob aj ty podobne. Sláva tebe, Pane, sláva. Drahí bratia a sestry, drahí putníci, drahí diváci, je taká nádherná kniha. Má názov Zo záhrady presvätej Bohorodičky. Starec volá sa Pajsi a on v tej knihe rozpráva veľa o duchovnom živote, o duchovných zápasoch, o duchovných bojoch. A on tam rozpráva aj taký príklad, ktorý častokrát rozprával mladším mníchom, keď im odovzdával svoje skúsenosti. A rozprával na tému kajúcnosti. A hovorí, že bola istá veľmi krásna žena, ale bola to verejná smilnica. Mala veľmi veľa milencov. Bola známa široko ďaleko a bola veľmi krásna a všimol si ju tiež miestne knieža a on si ju dal zavolať a hovorí jej takto, že zoberiem si ťa za ženu, ak budeš žiť čestne a budeš mi verná. To bolo niečo neslychané. Zo ženy, nad ktorou všetci sa pohoršovali, alebo viete, opovrhovali mnohí, samotné knieža si ju chce zobrať s jej minulosťou, s jej povesťou. A mnohí sa čudovali, že ako to môže urobiť. Ako si môže a vôbec niečo také ponúknuť on, znešený muž zo znešeného rodu. A žena prijala túto ponuku tohto kniežaťa, odišla s ním do paláca a on si ju zobral za manželku. Ale jej milenci sa jej nechceli vzdať. Nemohli prísť na ten kniežacký dvor a predstúpiť tam pred knieža a zvádzať túto ženu, znovu, aby sa vrátila na staré koľaje, aby znovu mali svoju obľúbenú milenku. Tak chodili zo zadu dvora a pískali na tú ženu.
ona počula ten pískot a vedela, čo to znamená. Že ju volajú späť, aby sa vrátila. Že tí milenci ju čakajú. Ale ona, keď počula tento pískot, tak uteka čím ďalej do ďalších komnát a zamýka za sebou dvere, aby nepočula, aby sa nevrátila k starému spôsobu životu. A ten starec Pajsi to tak nádherne vysvetľuje. A on hovorí, že tá smilná duša, či smilná žena, to je tvoja duša. Hovorí, tvoji milenci, to sú tvoje vášne. A knieža, to je Kristus. A bratia, sestry, toto je nádherné, lebo viete, my keď pozrieme tak možno na ten príbeh a povieme si, ja som celý život bola verná svojmu mužovi, nikdy som ho nepodviedla, nikoho som, alebo ako muž, nikdy som žiadnu ženu nemal. Viete, ako keby sme si chceli tak umyť ruky. Ale koľko je v tebe iných vášní? Koľko máš milencov, ktorým slúžiš, či ohováraním, posudzovaním, kritizovaním, povyšovaním, závidením, neodpustením, pohrdaním, nezaujmom. Poznáme veľmi dobre, že aj dnes, viete, keď počúvame tento príbeh, ktorý Pán Ježiš hovorí, tak viete, okolo tohto zraneného človeka prechádza kňaz, prechádza ďalší muž, zákonník a nezastaví sa pri tom zranenom mužovi. A môže si tak povedať, veď ja som mu nič nespôsobil, ja som ho nezranil, ja som mu neublížil. Poznáme aj zanedbávané dobro. Že mohol som pomôcť, nepomohol som. Mohol som poslúžiť, neposlúžil som. Lebo my všetci, bratia a sestry, či sme si vedomi alebo nie, že máme smilnú dušu, že je v nás veľa vášní. A to sa nám veľmi ťažko počúva. Ale viete, ak sme ďaleko od Boha, je ti to cudzie. Ale čím budeš bližšie k Bohu, tým viac uvidíš túto pravdu. Ak si vzdialený od Boha, si spokojný so svojím životom, spokojný so svojím správaním, som spokojný tak, ako to je, nepotrebujem nič meniť. Ani veľmi nepotrebujem, aby Kristus robil nejaké zásahy. Lebo toto presne je dnes v tomto podobenstve, že ten milosrdný Samaritan, to je Kristus. On je ten, ktorý sa skláňa k tebe. On vidí tvoje rany. On vidí, že ty si chorý. On vidí, že ty nie si schopný lásky. Že ty nevieš odpúšťať. Že ty nevieš prijímať tých druhých. Že všetkých posúdiš. Že mnohých chceš v rodine pretvárať na svoj obraz. A keď nie je po tvojom, tak je z toho plno nepokoja. Ale to je nádherné, že jak v tom príbehu, ako knieža si môže zobrať smilnú ženu za ženu. Za manželku. Ale Kristus to robí. Kristus nepohrda. Viete, nami, tvojou minulosťou, mojou minulosťou, alebo možno aj prítomnosťou, v ktorej sa nachádzaš v situácii.
Lebo my všetci máme svojich milencov a milenky, tieto vášne, ktoré nás súžujú, ktorým, viete, častokrát podliehame. To je tak nádherne povedané v tom príbehu, že tá žena, keď počuje ten piskot, uteká. Bráni sa. Si je vedoma toho, že ak nebude utekať pred tým hlasom, ona neodolá, že ona sa vráti. Že je schopná sa pripraviť o to, čo dostala, čo získala, ako bola povýšená. Že sa stala kňažnou. Z verejnej smilnice, prostitútky sa stala kňažna. Toto presne robí Kristus. Lebo ten príbeh je práve o tom, bratia a sestry, že Kristus je ten milosrdný Samaritan, ktorý ťa berie na svoje pleci ako dobrý pastier, ktorý za teba zaplatil, aby si mohol vstúpiť do cirkvi, Kristovej cirkvi, lebo cirkev, tak hovoria svätí otcovia, že ten hostinec to je Kristova cirkev, kde ty máš miesto, kde ty môžeš prichádzať so svojou chorobou. A tak Kristus nádherne hovorí, že ak bude potrebné, ja doplatím. A on dnes znovu, viete, bude doplácať za teba a za mňa. Lebo bude zomierať znovu nekrvavým spôsobom. Lebo oltár je Golgota. Znovu a znovu, viete, dopláca, aby ťa zachránil. Aby ti prejavil lásku a milosrdenstvo. A je na nás, bratia a sestry, či príjmeme tohto milosrdného Samaritana, alebo pohrneme jeho láskou. Alebo zostaneme ľahostajní a chladní. Ale on prichádza aj dnes a má vážny záujem. A urobí všetko. Znovu dá život a svoju krv, aby ti dal večný život. Kristus medzi nami. Prosme všetci z celej duše a z celej svojej mysle, volajme. Pane, zmiluj sa. Páne a vládca Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za veľkňaza Všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka.